Otestovať svoju silu a vytrvalosť, prekonať prekážky nielen na trati, ale aj v sebe samom. Skutočným tvrďákom sa na otvorení letnej sezóny v Hrabove stali muži, ženy a dokonca aj deti. Nielen pre profíkov, ale pre všetkých so športovým duchom bol pretek s veľavravným názvom Tvrďák. V Hrabove bol tento prekážkový beh už po druhýkrát a za cieľ si dáva ľudí motivovať. Aby prekonávali prekážky, tak jak je to v živote, nič nie je jednoduché, vyžaduje to úsilie, vyžaduje to utrpenie, tak o tom je Tvrďák. Proste není to športový pretek typu, že chcem vyhrať za každú cenu, je to pretek, ktorý proste má ľudí priviesť k tomu, aby išli do toho a zažili trochu diskomfortu, blata, plázenia, kopcov tu v Ružomberku. Nie je to také ľahké, ako sa zdá. Poslednú májovú sobotu prilákal pretek do Hrabovskej doliny mnoho návštevníkov. Len počet súťažiacich stúpol oproti minulému roku z 550 na 900. Nešlo však len o fyzickú zdatnosť, ako by sa mohlo zdať, ale aj o vnútornú odolnosť, pretože poriadne zabrať vraj dostala aj psychika. Napríklad, keď sa ocitnete v situácii, v ktorej ste nikdy neboli, a tá situácia vo vás prirodzene vyvoláva nejakú tenziu, nejaký nepríjemný pocit. A napríklad jeden z takých prekážok je tunel, hej, že ľudia pôjdu do tunela a je to asi 15-metrový tunel, v ktorom je proste uzavretý priestor a musia proste psychicky trošku tú situáciu zvládnuť. Nič tam nehrozí, to je bezpečná vec, ale je to hlavne o mysli. Na 5,5-kilometrovej trati čakali tvrďákov rôzne prekážky. Beh do kopca, brodenie v blate, prevracanie pneumatík, šplhanie, nosenie ťažkých predmetov, voda či tunel. Tvrdí však nie sú len chlapi, o čom svedčilo veľké množstvo odhodlaných žien. Prečo sa taká krehká žena rozhodne ísť na tvrďáka? Tak skúšam všetko, čo dokážem, čo je v mojich silách. Tak. Ako ste sa pripravovali? Len tak rekreačne, raz do týždňa trošku, nejaký pohyb, šport. Vyskúšame. Chcem si to vyskúšať, čo zvládnem. Ste tu prvýkrát? Áno, ja som prvýkrát. Sa nejako pripravovali špeciálne? Špeciálne nie, ale vo fitku, behanie. Najťažšie? Asi tá vysoká stena, to je celkom problém sa tam vyštverať, ale budeme si to hlavne užívať. Niektorí súťažili individuálne, no väčšina prišla v tímoch a preto nechýbala dobrá nálada. No poďte, to je presne. To je fitko, do ktorého chodíme všetci. Čiže tam ste sa pripravovali? Áno, tam sme sa pripravovali, cvičíme tam, makáme a ideme to vyhrať. A ja idem vyhrať individuálne, ale aj kolektív ideme vyhrať. Obávate sa niečoho na trati? Pijavíc. A žáb. Súťaživosť, adrenalín a pohyb v prírode prilákali do Hrabova pretekárov z rôznych kútov Slovenska. Postupne však tvrďák nadobúda aj medzinárodný rozmer, pretože prišli tiež pretekári z Čiech, Poľska či Rakúska. A pripravená trať dala všetkým poriadne zabrať. Tento záver vo vode, no človek už vyčerpaný po celej ten trati, sa nám močia, tie botázky majú hrňať o kilo viac a už len tak s otrvačnosťou, ešte hore kopcom, no to bol ten záver, bol najťažší. Dobre spravili, že to prehodili, minulý rok to bolo na začiatku a potom bežať celú trať s mokrými botázkami.
Bolo to lepšie tento rok, ako aj tie prekážky, obťažnosť a aj to zoradenie. Štartovalo sa po skupinách a úplne prvý do cieľa dobehol minuloročný víťaz, ktorý ani tento rok prípravu nepodcenil. Ja robím duatlóny, triatlóny, takže príprava silová, vytrvalostná, hlavne bicykelbeh. Takže to je gro. Svoj čas oproti minulému roku dokonca zlepšil aj napriek tomu, že tento rok bola trať ešte o niečo dlhšia. Dobehol za 28 minút a 16 sekúnd a tento čas už po ňom nik nepokoril a tak svoje prvenstvo obhájil. Trať bola náročná, kopcovitá a trošku silová, ale inak výborná. Z Ružomberka sa najlepšie umiestnil Tomáš Gazdarica na 7. mieste a zo žien je najväčšou ružomberskou tvrďáčkou Lucia Huráková, ktorá dobehla v 3. najlepšom čase. Svoje schopnosti si mohli vyskúšať aj malí tvrďáci, pre ktorých organizátori pripravili 6 prekážok. Tvrďák bol súčasťou letokrstu, teda otvorenia letnej sezóny v Hrabove. Oficiálne ju odštartovali netradičným spôsobom primátor so svojím zástupcom. Poprosím svojho viceprimátora, inžiniera Oldricha Lavku, aby sa spustil na zipline. Spust sa, Oldo! Túto novinku jednolanovú zipline dráhu ponad priehradu si počas leta môžu vyskúšať všetci návštevníci aj s ďalšími atrakciami, ktorými sú lanové dráhy či člnkovanie.